Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako Pravú väždbu. Dnes som si pre vás pripravila rozprávanie na tému, ako sa zbaviť toho smútku, či vás smútok brzdí v rámci manifestácie, a na konci videjka si spravíme aj veštenie z piatich kartičiek na to, že čo vás táto situácia mala naučiť alebo čo tam ste mali pochopiť. Veľmi pekne vám ďakujem, ak dáte like tomuto videu alebo keď mi dolu do komentáru aj napíšete, o čom by malo byť ďalšie videjko. Ale začnime túto tému smútku a že či naozaj je to taký veľký problém v rámci manifestácie. Túto tému som otvorila kvôli klientke, ktorá sa ma to pýtala, že sa často cíti smutná, ako ju opustil bývalý partner a bola by veľmi rada, keby sa k nej vrátila, ale vie, že si sabotuje tú svoju lásku tým, že neustále v tých nízkych vibráciách. Mne sa stalo to teraz, že musela som dať utratiť svoju mačičku, Mrnku. Ono sa to stalo úplne nečakane, že z dňa na deň som ju našla, že mňa učala vonku na záhradke, ako pršalo, a veterinár mi povedal, že není tam šanca na prežitie, mala problémy s obličkami. A tak som išla a ešte som sa vrátila na tú kliniku a v pokoji som ju nechala utratiť. A musím vám povedať, že vždy, keď aj takto dávam zvieratku tú voľnosť a že kľudne nech ide do toho druhého sveta, tak stále je vo mne veľký smútok. A je tam aj taký ten hnev na seba, typu čo som mohla spraviť aj inak. A ja osobne sa smutkom vyrovnávam tak, že si doprajem čas na to, aby som bola čo najviac v prírode. Tým, že sa prechádzam, zhlboka dýcham, mi tieto energie dokážu prečistiť to svoje, moje vnútro. Keď cítite smutok, najhoršie, čo môžete robiť, je potlačovať ho, neplakať, nejakým spôsobom nerobiť to, čo vám tá duša radi, aby ste spravili. A častokrát si tam ideme do energie výčitiek, častokrát tam ideme do takej tej energie, že sme neschopní. Ale tam je veľmi dôležité sa spýtať tú otázku, čo ma tieto emócie majú naučiť. Keď sa rozídete s niekým a cítite ten pocit nedostatku, alebo keď vám niekto blízky zomrie, tak je veľmi dôležité, aby ste ten pocit nedostatku vyplnili niečím, čo vás naozaj naplňa. Mňa naplňa byť si obklopená mojimi zvieratkami, mňa naplňa, keď nejako kreslím, keď tvorím, keď idem na tú prechádzku. Najhoršie, čo môžete spraviť, je buď ísť do toho extrému a príliš moc robiť a neoddychnúť si, alebo naopak byť letargický, zapáť si len telku, pozerať si na Instagrame šťastných ľudí a potom kvázi trpeť ešte viac. Prezradím vám tajomstvo, svoju manifestáciu smutkom nepokazíte, ak dôverujete tomu, že tí anielikovia alebo ten vesmír, ten Boh vás práve chce naviesť na tú dobrú cestu. Ja som tiež si kladla tú otázku, čo ma smrť Mrňky mala naučiť, a pochopila som, že som tam mala teraz nové zmeny v rámci vzťahov, v rámci aj práce. Lebo predtým som sa snažila každému venovať. Obvolávala som aj klientov, ktorým som veštila, ktorým som robila odblokovanie, ako sa im darí. Pre blízkych som tu bola, neustále som sa rozdávala. A stále som bola v takej energii tej popolušky, ktorá tu bola pre ostatných. A práve tá smrť Mrnky ma naučila, že musím tu byť aj sama pre seba. A pretože keď naozaj zomierala, nemala som nikoho vedľa seba. Priateľ bol v práci, mamina mala tiež prácu a nevedel mi nikto pomôcť. A vtedy som si uvedomila, že potrebujem byť silná sama pre seba. To nie je o tom, že teraz začnete druhých obviňovať, že nie sú pri vás, alebo začnete nejakým spôsobom byť negativistický, že sa vám zrútil svet. Len začnite to brať ako takéto posolstvo toho vesmíru, že ten rozchod, alebo tá smrť, alebo nejaký bankrot vás má posunúť tam, kde chcete byť.
A moja túžba, ktorú som mala, je opäť napredovať aj v rámci pravej veštby, svadobnej veštice, ísť na trhy, dokončiť ten bytík. A namiesto toho, čo som robila, je, že som sa stretávala s ľuďmi, ktorí väčšinou mi šomrali, že aký majú zlý život, a tým mi znižovali vibrácie. Namiesto toho, aby som išla nejako na trhy, som radšej bola s priateľom, to sme upratovali domček, aby bolo všetko na kolaudáciu, a potom sme išli aj na trhy, len takéto moje vnútorné túžby, ktoré som mala vnútorné túžby, som si potlačala. A ono každý takýto rez, ktorý v živote máte, ktorý vo vás vyvoláva smútok, je väčšinou nepočúvanie tej svojej duše. A niekedy nevieme, že čo tá duša chce, a preto sa to dá pozrieť aj v tých kartičkách, alebo dá sa to aj odblokovať, len samozrejme chce to tam tú túžbu po tej zmene, lebo mám aj ľudí, ktorí práve že chcú byť v smutných energiách, ktorí sa chcú neustále sťažovať, ale ja mám rada tie vyššie vibrácie, ja mám rada tie zmeny k lepšiemu a mám rada ten taký ten zmysluplný reštart. Budem veľmi rada, keď mi aj dole do komentáru napíšete, že v akej kategórii ste vy, že či chcete mať tie zmeny, alebo ešte ste v tej energii nepripravenosti, lebo nie je ani to chyba. Tento svet nefunguje na tom, že niečo je dobré alebo zlé. Vždy je ten čas, ktorý si dávate pre vás, a to, čo vy cítite, je veľmi dôležité. Lebo tiež do komentáru mi písali ľudia, ktorí chcú zmeny, ale vlastne chcú len nejakú radu odo mňa, ale kroky kvôli tomu nechcú robiť. Nechcú odblokovanie, nechcú veštenie, ale chcú nejakú radu, ale ja viem, že keby aj tú radu im poviem, tak mávnu rukou a idú do tých nižších vibrácií. Preto vám dávam rady aj takto zadarmo, len je rozdiel, keď s niekým pracujete aj osobne, alebo pracujete tak, že vidí tie vaše energie. To je preto, aj keď cítite smútok a idete za psychologom, má to lepší dopad, ako keď sa snažíte všetko zvládnuť sami. A toto je takéto moje posolstvo, že keď cítite aj smútok, nie ste tu sami, sú tu anjeli, sú tu terapeuti, sú tu možno nejaké dobré veštice, sú tu zvieratka, je tu veľmi veľa vecí, ktoré vám tu nádej dodá. A potom, keď zosilniete, tak potom sa začnú diať tie zázraky. Budem veľmi rada, keď mi aj dolu do komentára napíšete, čo vás nejakým spôsobom posunulo v tom vašom živote. A poďme sa pozrieť aj na tento výkladík. Že čo vám tento smútok, alebo čo vás táto situácia, ktorá vás rozosmutnila, mala naučiť? Je to prvá, druhá, tretia, štvrtá alebo piatá kartička. Vybrali ste si. Prvá kartička vám vraví, že tu máte požehnanie dúhy. A ukazuje sa mi, že už čoskoro začnete cítiť to požehnanie. Je to rovnako ako keď po búrke alebo po daždi prichádza dúha, že potrebovali ste si očistiť tú minulosť, možno aj minulé životy, aj tým plačom, aj tým smútkom, a tým kvázi ste dali nový priestor novým začiatkom, ktoré už sú dobré, takže vy nezúfajte, máte tam pekné obdobia a už prichádza také väčšie požehnanie. Poďme sa pozrieť na kartičku číslo 2. Ukazuje sa mi tu púšť. Energia púšte naznačuje, že máte dôverovať božskému vedeniu. Ešte sú tam nejaké prekážky, ktoré tam máte, ešte tam cítite takú vyprahnutosť. Toto je taká tá energia, kedy už asi ani nemáte energiu plakať, ale máte si viac dôverovať a dôverovať, že ste na dobrej ceste. Ešte sú tam prekážky. Asi aj cítite, že im budete musieť čeliť. Ale snažte sa ten smútok korigovať niečím, čo vám robí radosť alebo čo vás nabíja takouto pozitívnejšou energiou. Poďme sa pozrieť na kartičku číslo 3. A tu sa mi ukazuje energia hmly. Vy ešte neviete, čo vás čaká do tej budúcnosti, nevidíte, ale máte
spomaliť a dať si čas. Bavili sme sa aj s kamarátkami, že častokrát tá hmla nám ukazuje aj náš život, že nevidíme, že čo sa deje ďalej. Keď aj vidíte, že ste v kolóne a je tam hmla a nevidíte skoro ani pred to predné autičko pred vami, tak sústredíte sa viac na prítomnosť. A táto situácia, v ktorej ste, vás nutí, aby ste spomalili tempo a viac sa sústredili na to, čo teraz prežívate, a potom viete doriešiť tie problémy, lebo možno niektoré problémy vyplynuli z vašich skutkov a príliš moc si to vyčítate. Takže budem rada, keď mi dolu do komentáru napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval. A poďme sa pozrieť aj na štvrtú kartičku. Tí, čo ste si ju vybrali, tak máte ísť dopredu. Táto kartička vám vraví, že prekonávate teraz ako keby kopec alebo vrcholok. A ono to je také, že keď niečo dosiahnete, dostanete sa na vrchu pyramídy alebo na vrchu toho kopca, tak musíte trošku zliesť a potom vás čaká nejaký nový kopec. A táto energia naznačuje, že idete dobrým smerom. Musia tam byť aj tie nížiny, aj tie vysočiny, ale naučíte sa to pekne prekonávať a doprajete si potom to, čo chcete. Ten život vás odmení tou manifestáciou, tým krásnym výhľadom, ktorý chcete mať. Budem rada, keď mi aj dolu do komentáru napíšete, že či máte jasne ucielené, že čo chcete. Lebo u vás je veľmi dôležité, aby ste mali svoj jasný cieľ. A poďme sa pozrieť na poslednú kartičku. A tam sa mi ukazuje, že máte tu nepoznané teritorium. Toto aj naznačuje, že ste presne tam, kde máte byť. A táto kartička naznačuje, že prichádzala taká zima. Že naozaj tam bol veľa chladu, málo lásky v tom vašom novom živote. Ale teraz ako keby to nové územie alebo tie nové veci, ktoré zažívate, vás vedia naplňovať. Ako keby tam máte veľmi silnú ochranu tých anielikov a tým, že sa naučíte preskúmavať veci, veľmi je to podobná kartička ako tej hmly, že tým, že trošku spomalíte to tempo, hlavne doprajte si viac lásky, doprajte si to, že sa necháte rozmaznávať napríklad masážami alebo nejakým teplým dotykom, alebo idete niekde do savny, aby ste prestali s tým chladom. Lebo z vás cítim aj takú tú energiu chladu, že už ste taký vyčerpaný, že tam môžete mať aj trošku problémy so štítnou žľazou, alebo že je vám častokrát zima. A je to kvôli tomu, že ešte to srdiečko nebije pre nejakú vec, ktorú má. Že nie ste do ničoho zapálení, ale postupne objavíte aj svoju vášeň. Ja budem veľmi rada, keď mi dole do komentáru napíšete, či s vami aj tento výkladík rezonoval. A teším sa na vás opäť o týždeň a všetkým vám prajem, aby ten smútok, ktorý máte vo svojich dušiach, čo najrýchlejšie pominul. Majte sa krásne.